V tomto videu si ukážeme, ako si stiahnuť program na strihanie videí, program VideoSpin a ako v tomto programe jednoducho postrihať video, vložiť tam efekty, titulky, hudbu a to video následne vyexportovať. Program si stiahneme z internetu, volá sa VideoSpin. Môžeme si ho stiahnuť zo stránky slnečnice.cz. Klikneme na ikonu stáhnuť zdarma. Program sa nám o chvíľu začne stiahovať. Ak používame Google Chrome, tak v dolnom ľavom rohu. Program má 162 MB. Stiahne sa podľa toho, aký máte rýchly internet. Keď máme program stiahnutý, môžeme internetový prehľadač zatvoriť a v stiahnutých súboroch nájdeme inštalačný súbor. Otvoríme ho a program sa nám začne inštalovať. Vyberieme si jazyk, v ktorom ho chceme používať, bude to v našom prípade český jazyk. Klikneme na OK. Program sa začne inštalovať. Klikneme na ďalší. Musíme súhlasiť s podmienkami uvedenými v licenčnej zmluve. Ďalší, umiestnime ho na plochu a inštalujeme program. Po dokončení inštalácie klikneme na ikonku dokončiť. Program si následne dvojklikom na ikonku môžeme spustiť. Je potrebné vyplniť meno a priezvisko, kľudne môže byť aj vymyslené. Mailová adresa taktiež môže byť vymyslená. Klikneme na registrovať a program sa nám začne spúšťať. Ako prvé si do tohto programu naimportujeme video pomocou tejto ikonky, ktorá značí video. Klikneme si na túto ikonku, na pracovnej ploche mám uložené video, ktoré mi začne program následne načítavať. Video sa mi už automaticky rozdelilo všade tam, kde som počas natáčania dal pauzu. Čiže si môžem prvú časť videa dať na časovú os a môžem si to skúsiť prehrať od začiatku. Moje video vyzerá zatiaľ takto. Môžem tam dať kľudne ďalšie video a prehrať si to. Tretiu časť videa, štvrtú, piatú, šiestu, aj 7. A skúsim si to video prehrať. Ak sa mi napríklad táto druhá časť zdá byť veľmi dlhá, môžem si niekde do prvej tretiny tohto videa dať tohto jazdca, kliknem na ikonku rozdeliť, video sa mi rozdelí, kliknem na prvú časť a tlačidlom delete ho zmažem. To isté môžem spraviť napríklad aj v tomto videu, ktoré sa mi zdá byť veľmi dlhé. Dám si niekde
do tretiny, kliknem, rozdelím. To môžeme aj v poslednej časti videa, kliknem, rozdelím. Ak chcem mať túto časovú os podrobnejšiu, môžem si ju kľudne natiahnuť. Úplne na začiatok si ešte skúsim vložiť jeden obrázok. Obrázok vložím pomocou tejto ikonky. Takisto ho musím najprv nájsť pomocou tejto ikonky. Ja môj obrázok mám uložený na pracovnej ploche. Nájdem si ho. A tento obrázok dám na začiatok môjho filmu. Aby to naše video bolo trošku plynulejšie, môžeme si medzi jednotlivé videá poukladať prechody. Prechody nájdeme pod touto ikonkou. Najjednoduchší prechod je tzv. Prelínačka a môžeme si ho umiestniť na každé video, na začiatok každého videa, aj na začiatok, kde začína obrázok. Umiestňujem. Video si opäť môžem celé pozrieť. Posuniem miasto na začiatok, alebo kliknem na túto ikonku a kliknem na play. Prechodím medzi jednotnými videami plynule. Keďže my budeme toto video podporovať hudbou, chceli by sme stíšiť hudbu z týchto videí, klikneme na túto oranžovú čiaru, ktorá je v tomto videu a všetky stíšime úplne dole naraz. Mohli by sme ich dať hlasnejšie, ale môžeme ich dať aj úplne na nulu. Nakoniec tohto videa si ešte umiestnime titulok pomocou tejto ikonky. Zoberiem si napríklad tento titulok a stiahnem ho sem. Dvakrát na neho kliknem a napíšem tu napríklad PC kurs UTV. Môžem si vybrať, aký to bude typ písma, dám si napríklad červený a môžem si vybrať aj pozadie, na ktorom bude. Ja si vyberiem farbu a táto farba bude biela. Takisto by som si mohol vybrať aj písmo, s ktorým to bude. Napríklad si vyberiem ďalšie písmo. Tento tu, toto tu. A mohol by som takisto, keď si označím tento text, aj tento text zväčšiť. Prípadne by som ho mohol premiestniť niekde v rámci tejto obrazovky. Kliknem potom na krížik a je to tu uložené. Takisto si ešte dám prechod medzi posledné video a titulok. Ak si chcem ten titulok predĺžiť, kliknem na neho a na konci ho len potiahnem. Takisto by som ešte mal umiestniť titulok aj úplne nakoniec, aby sa tento obraz postupne stmavil. Čiže bude to vyzerať nejako takto. Chýba nám už len hudba k tomuto videu, čiže prejdeme na túto ikonku Music a opäť si nájdeme nejakú hudbu, ktorú máme v počítači. Ja tu mám už pripravenú nejakú pesničku. Zoberiem ju. A túto pesničku premiestním túto úplne dole. Takisto ako videa vieme orezávať aj pesničky, čiže prejdem úplne na koniec tohto videa a túto pesničku strihnem. Časť, ktorú mi netreba tlačidlom delete, vymažem. Pomocou tejto oranžovej ikonky pridám oranžový bod na túto os. A môžem si urobiť
zosilnenie alebo zoslabenie hudby. To isté urobím aj na začiatku. Pesnička bude začínať od nuly a postupne sa bude zvyšovať. Či máme hotové celé video, môžeme si ho skúsiť pozrieť. Kliknem niekde na časovú os, jazdiť si dám na začiatok a video si pustím. Ak sme s videom spokojní, následne môžeme prejsť na export tohto videa. Čiže klikneme na ikonku Export videa. Video chceme uložiť v tej najvyššej kvalite, čiže pred voľbu si dáme na úplná veľkosť, najlepšia kvalita a klikneme na Vytvoriť súbor. Opýta sa nás, ako sa tento súbor má volať. Ja ho nazvem UTV a uložím ho na pracovnú plochu. Kliknem na tlačidlo OK. A toto video sa následne začne renderovať, čiže prebieha vytváranie filmu. Video sa nám uložilo na pracovnú plochu. Po skončení tohto procesu tu máme uložené video, na ktoré keď dvakrát klikneme, môžeme si ho pozrieť. Video máme uložené, vyrenderované, ale s týmto projektom ešte budeme chcieť pracovať aj ďalej, čiže chceme si uložiť aj projekt. Môžeme si na pracovnej ploche vytvoriť zložku, ktorá sa bude volať Moje videá. A do tejto zložky si pomocou ikonky Súbor uložiť projekt. Uložíme názov UTV projektu, video, klikneme na uložiť a tento projekt sa nám uloží s tým, že s ním budeme môcť pracovať aj neskôr. Čiže keby som zatvoril teraz toto okno a chcel by som ho znova otvoriť, nie len si pozrieť video, kliknem na moje videá, na UTV video a tento program sa mi znova otvorí v nezmenenej podobe.